isso aí, né? Otázka, keď mi ostane v hlavni, hej, vám vlastne, môžem si, hej, na sobie odložiť, nabiť a ísť ďalej, hej, to. Hlavne si nesmie zostať, ja, no áno, odložiť, áno. To je no, to ale tak... ja pod tým pádom, ja môžem odložiť, hej, ale padlo mi nemôže. Dávaj, lepky.